Hluboko v údolí pod Železníkom leží banícka dedina Sirk. Na ťažký život, biedu a vysťahovalectvo baníkov tohto kraja pamätajú starí baníci, bratia Tódovci a súdruh Dinaj. Už ako 12-ročný chlapec začal pracovať v bani súdruh Ján Tóda. Poznal nezamestnanosť, štrajky a zatváranie baní za kapitalistického Československa, čo ešte dnes jestvuje v kapitalistických štátoch. Práca bola iba pre niekoľkých a len na pár dní v mesiaci. Súdruh Tóda pre účasť v štrajku musel opustiť i rodný dom v Sirku a 2 roky ťažko pracovať v Amerike. Tento život patrí nenávratnej minulosti. Dnes starý baník súdruh Tóda každý mesiac dostáva starobnú podporu. Je vďačný za svoje šťastie a za lepší život baníkov v celom Gemeri, robotníckej triede a komunistickej strane Československa. Za vzornú prácu dostali baníci súdruh Ragaň a súdruh Dráb nový byt v baníckom sídlisku nedaleko Sirku. Ich život sa v ničom nepodobá smutnému a ťažkému životu baníkov v minulosti. Radosť a šťastie našiel súdruh Dráb so svojou rodinou a ostatní baníci v nových slnečných bytoch. Staviané i moderné učňovské domovy. O takom živote snívali a zaň bojovali starí baníci, vedení víťaznou komunistickou stranou.